Na záver dnešnej konferencie sme podpísali 3 stavovské organizácie memorandum o spolupráci, čo na začiatku celého procesu sa nám priam javilo ako niečo, čo zrejme bude veľmi ťažké. Ale prvý krok sme urobili a samozrejme je treba, aby sme urobili ďalšie kroky, ktoré budú predovšetkým smerovať k tomu, aby sme znížili početné stavy zvery, hlavne teda raticovej zvery, a následne, aby sme znížili škody, ktoré sú momentálne vykazované na poľných, ale takisto aj na lesných kultúrach. Ja som vo svojom vystúpení priblížil škody, ktoré sme mali za rok 2015, čo sa týka našich členov. To je sumár z 26 okresov. My sme mali poškodených 107 000 hektárov poľnohospodárskej pôdy, na ktorých teda bola vykázaná škoda 12,6 milióna eur. Čiže prepočtom, keď sme to prerátali na hektár, tak tie škody boli zhruba 114 eur po hektári. Čiže sú to značné čísla a preto aj tejto téme naša organizácia venuje veľkú pozornosť a ja som veľmi rád, že sme našli spoločnú reč s kolegami v hľadaní riešení z tejto ťažkej situácie. Samozrejme, sľubujeme si od toho práve to, čo tu bolo povedané pánom predsedom, že sa podaria sa také legislatívne úpravy, ktoré napomôžu nakoniec znižovaniu škôd zverov a na zveri. Prvým predpokladom úspešnosti je to, že sme dlhodobo a veľmi, by som povedal, súčinne formulovali samotné znenie našich záväzkov. V druhom rade chcem povedať, že úspešným predpokladom k naplneniu cieľov tohto memoranda je aj tá skutočnosť, že sme sa konštruktívne zaoberali riešením príčin tohto stavu, pomerne vysokých škôd spôsobovaných zverou, či už na poľnohospodárskych, ale aj na lesných kultúrach. A tretím predpokladom je to, že ako poľovníci sme v rámci tohto, nazvem to, kolektívneho vyjednávania a prípravy tohto spoločného dokumentu dosiahli to, že sa pomerne rovnomerne a vyvážene hovorí nielen o škodách spôsobených zverou, ale hovorí sa aj o škodách spôsobených na zveri. Ja som presvedčený a pevne verím, že spoluprácu týchto stavovských organizácií uplatníme zásady, ktoré sme prijali v koncepcii rozvoja poľovníctva a stavovské organizácie tomu budú veľmi nápomocné svojou činnosťou a námetmi na legislatívne zmeny, ktoré určite z tohto vzhľadom na vysoké stavy vzídu. Zastupujem Združenie vlastníkov pôdy v okrese Poltár a Lučenec. Takisto som členom komory v okrese Lučenec. V okrese Poltár v časti Lučenec máme dnes hlásené škody zverov v roku 2016. Máme 150 000 eur škôd. Ja som poľnohospodár, ktorý hospodári na 100 hektárov pôdy a na parcele 4 hektáre 85 som napočítal jeden večer, keď napadol nám tie sniežky Poltári, 218 kusov chlapí. Také totálne škody sú u nás, že my už kričíme z posledného. Spravte u nás pilotný projekt. Poďme to ukázať, ako sa to treba robiť, lebo veľa vecí tu bolo povedané, naozaj som prekvapený, vážne. Poďte, my vás radi privítame v Lučenci a v Poltári. Chcel by som sa pár informácií zmieniť, ako my fungujeme, či už v rámci vedeckého okresu, alebo v rámci poľnohospodárskeho družstva s poľnohospodárskym združením a v neposlednom rade aj s lesným odborom a okresnou poľnohospodárskou komorou. Tento problém, čo sa týka škôd, vznikol v roku 2013, takže sadli sme všetci za okrúhly stôl a začali sme to podstatne nejakým spôsobom riešiť. Máme mimoriadny odstrel, za náš okres sme účastníci poradných zborov a v neposlednom rade cez komoru si vlastne hodnotíme plány odstrelu, plány lovu cez náš lesný úrad na okresnom úrade. To chcem povedať v tom, že toto je prvá cesta, ktorú si myslím, každý okres by mal spraviť. Vlastne tieto tri
inštitúcie si musia sadnúť za stôl, povedať si aj také veci, ktoré tu odzneli a nájsť a hľadať pravdu a riešenia. Hlavne a neposlednom rade musíme podporiť túto deklaráciu, si myslím, môj názor, čo tu bolo prezentované, pretože cez túto legislatívu sa vieme dostať cez tie znížené stavy zvery. V rámci nášho družstva sme tieto riešenia našli v tom, že my máme 5 polovných združení v rámci nášho družstva. S dvomi spolupracujeme, myslím si, veľmi dobre, my som typoval na 80 až 90%, s jedným 50 na 50% a s dvomi nespolupracujeme vôbec. Čiže máme skúsenosti aj pozitívne a negatívne. Čo sa týka tých pozitívnych, vlastne riešime tak, že pri podpisovaní zmluv, ktoré sa robili minulý rok a predtým rok, dali sme dôveru domácim polovníkom. Odľačilo sa nám to tým, že zároveň polovníci dostali určité povinnosti. Áno, od tým, že predkladajú nám plány lovu, predkladajú nám mimoriadne ostravy, predkladajú nám dochody polovať, ako chodia, kde vychádzajú, odstradiť všetko komplet, kde majú posedy, aké majú posedy, kontrolujú tieto posedy, akú stave sú tie posedy, pretože nie je posed ako posed, koľko je polovníkov na 1 hektár. My minimalizáciu škôd máme podpísanú v dohode, ak toto škodu nesúhlasia niektorá strana, takto škodu určuje súdny znalec v oblasti rastlinnej výroby. Otázka je, keď sa škoda nepočíta, akým spôsobom sa nahradí. Takže tam je možno ten ďalší problém, keď hovoríme aj o škodách, tak kto ich nahradí. Všetky 3 komory stavovské na úrovniach obvodných komor, polovníckych, lesníckych, regionálnych, môžu konať hneď. Tá koncepcia roku 2025 má určité ciele, kde chceme prísť. Ale tie ciele sa skladajú každý jeden rok. Čiže nebudeme čakať. Treba robiť opatrenia v teréne, na poli, hneď. Bola tu dobrá myšlienka pilotného projektu. Vážení, každá tá stavovská organizácia má nejaké ciele a výstupy. Všetci sa opierame na legislatívu. Tie tvrdé opatrenia, ktoré legislatíva bude musieť prijať, budú také, ktoré sa niektorým nebudú páčiť, ale budú nevyhnutné.